Do kostola zvonia, mladenci sa schodia. Do kostola zvonia, mladenci sa schodia. Okolo kostola biela ruža vonia. Není je to ruža rozmajlin zelený. Zaštepený. Keby ho štepeli štyria zahradníci, keby ho štepeli štyria zahradníci, tak by sa neujal ako v mojom srdci. Rozmajlín zelený, na čo ťa je koreň? Každý človek má niekde svoj domov, svoju kolísku, každý z nás nosí sebe kúsok domova. Spomienky na starú matku, ako tiško spieva uspávanku, na rošantené detstvo, hry na malom jarku, hry na posiatej kvetmi dedinskej lúke, či brehu potoka Ciglianka, Metrbosa či Ťaková. Hlboké kresťanské cítenie, lásku k rodnej obci, úctu k človeku, k pôde, radosť i žial, to všetko vyspievali naše staré mami a starí otcovia vo svojich košovských piesňach. Pieseň. Niekto ju skladal, niekto ju vymýšľal, niekto ju spieval prvý. Vznikla mimovoľne ako šum vetra, hučanie mora či burácanie hromu. Niesla sa na perutiach vánku, prenikla do dedín a miest, hľadala si svoje miesto v chudobných chalúbkach. Hľadala srdcia, ktoré by ju prijali, mali radi a odozdali ďalej. Slovenská ľudová pieseň sa vo svojej kráse a prostote niesla celým životom človeka. Pre zachovanie slovenskej ľudovej piesne vo svojej autentickej podobe urobili veľa jednotlivci, speváci, ktorí si spievali iba tak pre seba, zapisovali si piesne a potom ich odozdávali svojim potomkom, svojim deťom, vnukom a vnučkám. Príležitosti bolo vždy dosť. Na robotách, pri práci vo všedný deň, vo sviatok, v kostole, na poli, na svadbách, pri driapení peria či iných rodinných oslavách. Že ich v koši máme dostatok, že sa zachovali, môžeme byť povďační Lukačovi Píšovi, Viliamovi Kurbelovi, Michalovi Racíkovi, ale hlavne obyvateľom našej obce, ktoré ich naspievali. Boli to Ján Švorc, Anna Švorcová, Anna Píšová, Rozália Minichová, Jozef Kurbel, Helena Gatialová, Anna Kurbelová, Lukáč Píš, Anna Turcelová, Anna Michaličková, Mária Belanová, Anna Pósová, Františka Štorcelová, Anna Švorcová, Antonia Gajdošiková, Jozefina Švorcová, Mária Píšová, Mária Pósová, Jozef Švorc a Ján Kurbel. Vyspievali v nich celý svoj život s bolesťou i s úsmevom a predovšetkým neobyčajne pravdivo. Ako sa nevráti k týmto našim koreňom a aspoň čriepku z nich nevštepovať najmladšej generácii? Najprístupnejšia a najtrvalejšia forma stotožnenia sa s týmito koreňmi je vlastná interpretácia ľudového tanca a ľudovej piesne v pôvodnom oblečení našich predkov. Odevné súčasti vyrábali a zhotovovali predovšetkým z domácich surovín. Samotnému zhotovovaniu jednotlivých častí odevu predchádzalo spracovanie suroviny. Väčšinu ošatenia šili z domáceho konopného a ľanového plátna. Najskôr však museli konope zasiať, vytrhať na teplom potoku v opatovciach vo vode vymáchať, potom na trlici posekať, na česáku vyčesať, na kolovrate zosunúvať na nite a na krosnách utkať plátno. V našej obci Koš sa prestali nosiť kroje po roku 1940. Staré matky ich opatrovali v truhlách, ktoré mali ako čas svojej výbavy a občas ich používali na rôzne slávnosti, aby ich trochu prevetrali.
Najviac ich prevetrali pri oslavách 600 rokov založenia obce, čo bolo v roku 1967. Ukázali sa na predvedení folkloristického pásma košovských zvykov. Najmä pri svadbách sa spievali pekné piesne a predvádzali zaujímavé obrady a vinše. Krojovaný sprievod obcov prešiel na ihrisko a bolo uvedené folkloristické pásmo z najstarších čias obce Koš, ako priatky, fašiangy, pýtačky, svadba. V programe účinkovali viacerí obyvatelia obce. Účinkovala i cymbalová hudba pod vedením nášho občana, inžiniera Jána Adámika. Túto ničím nenahraditeľnú úlohu začal plniť v Koši prvý detský folklórny súbor pri základnej škole na Nováckej ulici pod vedením súdružiek učiteliek Vlastičky Štorcelovej, Gajdošíkovej a Evky Čanákijovej, Majsterovej v roku 1960. Neskôr v roku 1969 pri osvetovej besede bol folklórny krúžok, ktorý viedol Karol Šníre z Prievidze a Štefan Obyvateľ z Opatoviec. Členovia súboru vystupovali v divadelnej hre Kamenný chodníček. Krúžok nemal dlhú trvácnosť. Niektorí mládenci a dievčence odišli tancovať do folklórneho súboru Vtáčnik do Prievidze. Prelom nastáva až v roku 1980, kedy pod vedením Anny Lukačovej, Rakitkovej, sa zakladá folklórny súbor Košovan. Členmi súboru boli Anna Michaličková, Lukáč Píš, Zuzana Vavrová, Jozefína Švorcová, Anna Zvalová, Helena Gráciková, Františka Mikušová, Anna Mikušová, Anna Kurbelová, Mária Pernišová, Alžbeta Posová, Františka Pálešová, Františka Píšová, Mária Šimková, Jarmila Kotlíková, Stanislav Píš, Pavol Michalička, Štefan Michalička, Stanislav Antol, Ján Vrtala, Štefan Morávek a Albin Hrdin. Súbor sa zúčastňoval pravidelne okresných folklórnych slávností. Musíme však spomenúť, že láska k folklóru a spevu sa dedí. Napríklad Anna Michaličková, jej synovia Štefan a Pavol, jeho deti Adriána a Lenka. Anna Píšová, jej deti Stanislav, jeho deti Stanislav a Janka. Františka Píšová, jej deti Marta a Anka. Ako si spomína Anna Lukačová, v tom čase vedúca súboru Košovan? Naša činnosť bola zameraná na vyhľadávanie starých ľudových piesní a zvykov v našej dedine a v okolí. Všetku činnosť okolo folklóru začal vlastne inžinier William Gruska, ktorý chcel dokázať a aj dokázal, že v našom priemyselnom okrese a kraji sa určite nejaké ľudové tradície zachovali. Jeho výskum nás zaujal a začali sme s ním spolupracovať. A asi dobre. Prvé väčšie vystúpenie sme mali na slávnostiach Kamenci pod Vtáčnikom v roku 1982. Tu si spomínam, keď sme pripravovali cezimné večery na prelome rokov 1981-82 a na skúšku doniesla členka súboru Jozefína Švorcová Lukačej koncept, v ktorom bolo popísané o konopách, čo všetko sa s nich robilo, o zvykoch pri výdajoch dievok a ich výbavách. S programom sme mali v Kamenci veľký úspech. O rok neskôr sa nám podarilo vystupovať na folklórnych slávnostiach v Detve. Bolo to v roku 1983. Nikdy nezabudnem na príhodu, ktorá sa tam udiala, keď v programe sme spomínali, ako sa chodilo na roboty a v piesni Sur un pont, ktorú sa tam vo Francúzsku naši naučili a spievali ju pani Anna Michaličková a pán Lukáš Píš, pridali sa k spevu náhodní zahraniční návštevníci a po programe sa našich spýtali, kde sa naučili ich pieseň. Odpoveď znela na robotách. Bol to veľmi pekný zážitok a spomienka pre celý súbor. Vo vrchoch, čo vyčnievajú nad tie kraje, sídlia vtáky. Odtiaľ z výšin preletujú nad kotlinami, ktoré strážia reťaze hôr, cez ktoré sa kľukatením predierajú korytá dvoch neveľkých riek, Nitry a Turce. V drobných hvieskách, v mestečkách, pri cestách kupcov
odpradávna žijú rody verné pôde, lesom, lúkam, remeslám, čo prekvitali. V toku času, ktorý plynul, život v krajoch vyschýňal na skalnaté dno, aby sa zas nazbierajúc síl z plodnosti vylial z brehov. Neúrody zaľahli kraj, ľud sa nevzdal. Po vrchoch a po lúčinách začal zbierať kvety, plody. Jedny sušil, z druhých stláčal vonný olej. Naložil si plné krošne a vydal sa šírym svetom. V druhom kraji prišli roky skazy révy. Spustli strány na vápencoch rozostlané. Zas sa nevzdal. Vypestoval veľké sady a s ovocím naloženým na povozy vybral sa v tú aj v tamtú stranu. Silnel útlak. Ľud sa vspieral divadlami s pevokovmi. Do slovenských gymnázií, ktorým dali základ zbierky, pod Zniev a do srdca Turca prichádzala z celej zeme mlať krajiny. Vštepovaná láska k zemi, reči matky, k piesňam, zvykom predkov, pánslavstvo, štep tisícov olejkárov, šafraníkov. To boli tie drobné žilky, ktoré srdce ľudu pri Turci a Hornej Nitre napájali novou silou. Keď som išiel cez ten les, keď som išiel cez ten les, Stúpil som tam na kameň, kameň mramorový. A spod toho kameňa, keď sa jej napila, farbu premenila, opustila som si Hey, do matcha chakayo, uspoyo krayeku, hey,
plyn tu trackaj do hlavy. A ja človek hrdý rukavý, vietiel plyn tu trackaj do hlavy. Turiec z Nitra nezmenili svoje žriedla. Vrchy stoja ako stáli. Ale predsa, v záhradách už nie čafránu, nie zábojov, z ktorých kvapkal vonný olej. Po olejkároch ostali len legendy a dokumenty. Už nevidieť koniec vozmi plné hrušiek, zeleniny. Hrby ľudí už netiahnu na majere, handrári už nepískajú popod okná. Oba kraje rozštiepili železnice, posplietali siete ciest a lesklých drôtov. Mestá vzrástli do prasknutia. Vták slobody si vyhojil biele krídla dostrieľané nad sklebinou. Vždy so slnkom vzlieta nad kraj, vidí deti. Idú lúkou poza mesto v srdci Turca k divnej obci. Niet v nej ľudí, husí, mačiek. Zvedavé sa vypytujú, prečo nemal náš pradedo garáž v dome? Prečo studňa? Prečo cepy? Na čo boli? Vták prelieta hrebeň vrchov, a zas deti. Idú k zámku. Prečo Turci plienili zem? Prečo dereš a okovy? Prečo? Prečo? Učiteľka im rozpráva. Takto chodil roľník v poli. Na tých starých husliach hrali, keď sa dvaja mladí brali. Začujú spev. Učiteľka tíši deti. Tak spievali u nás v obci donedávna. Naučte nás, prosia deti. Budeme ju spievať starkej. Ona si ju pomrnkáva, keď je sama v paneláku, keď síkorke, čo sedáva na balkóne, podstrkuje hlávku maku. Thank you.
Nebola to však posledná detva. Myslím, že to bolo v roku 1985, kedy sme znovu sa zúčastnili na týchto slávnostiach rodostrom slovenčiny. Podstarodnej reči, vytvorená z rozprávania, piesní, hudby prostých ľudí z rôznych kútov Slovenska. Venovaná bola 200. výročiu ustanovenia prvej podoby spisovného jazyka Slovákov Antonom Bernolákom. Pod týmto názvom sa v dňoch 19. až 21. júna 1987 v Dome kultúry v Martine uskutočnili tretie turčianske slávnosti folklóru. Zastúpenie tam mal aj súbor Košovan. Postupne sme začali vystupovať na všetkých kultúrnych podujatiach v obci. S programom sme vystupovali aj na výročných schôdzach nášho roľníckeho družstva, pri dožinkoch a podobne. Programy súboru boli hlavne svadba košovská, krštenie, lisovanie oleja záboje, priatky, Vianoce, košovské balady, Láska Bože láska a iné. Myslím si, že hlavne vďaka inžinierovi Gruskovi, ale aj pracovníkom okresného osvetového strediska ako Ivan Kmeď, Stáska Kubová, Eva Henčelová, Stano Malega, Amalka Lomnická a ďalší, začali sa pravidelne každý rok uskutočňovať okresné folklórne slávnosti v Kamenci pod Vtáčnikom. Prvý ročník sa uskutočnil v roku 1984. Týmto podujatím žil celý okres. Aj my sme sa tohto podujatia každoročne zúčastňovali. V rámci okresu sa spojila veľká skupina ľudí z osvetového strediska Sprievidze, z obcí okresu, ktorí boli zanietení a dokázali veľa. Neskôr sa tieto folklórne slávnosti organizovali aj v Čereňanoch, v Nitrianskom Rudne, v Bojniciach, v amfiteátri a v súčasnosti v Prievidzi v lesoparku. V roku 1989 sa väčšia časť našej obce presťahovala do Kanianky. Tak aj folklórny súbor Košovan z Koša začal pracovať v Kanianke. V roku 1991 sme sa zúčastnili na 6. folklórnych slávnostiach a v roku 1992 na 7. folklórnych slávnostiach. U nás doma sa spievalo často. Mama boli vdova, otec zostal v prvej svetovej vojne. Ostali sme 4 siroty a mamu, ako to často vravievali, držal pri živote spev a modlitba. Vedeli povedať, keď mi bolo ťažko, som sa pomodlila, alebo som si zaspievala. Do tohto sme boli aj my akože zapojení ako deti, lebo sme to zdedeli po nej. Spievali sme všetci. Spievalo sa pri šúpaní kukurice, v jeseň, keď sa pozbierala kukurica, pri driapaní peria, alebo keď sa priadlo, alebo len tak pre potešenie. Spievali potom už, keď sme zostarili, svojim deťom, vnúčencom a zapájali do týchto pesniček aj svoje deti. Veľmi radi si spievali moje dcery Marta aj Anna a koľko razy sme spievali všetci dokopy. Spieval ešte aj môj brat Stano. A keď sme začali spievať, tak nám bolo dobre. Boli sme chudobní, ale nám bolo dobre. Zaspievali sme si. Pesničky to boli všelijaké, ťahavé, pekné. Pri niektorých sme si aj poplakali. No a potom jedného času prišli do Koša z Bratislavy, z etnografického ústavu a začali hľadať ľudové pesničky. Tak ako pani Lukáčovánka, riaditeľka Košovského kultúrneho strediska, prišla do Mikušov a pobehala tých starých ľudí, tak sme sa voľako dali dokopy a išli sme nacvičovať detvu. Aj sme zo začiatku nevedeli, ako čo to bude, čo vlastne chce ten náš vedúci, pán inžinier Gruska. Ale potom sa to voľako dalo dohromady. Zavolali aj pani Michaličkovú, pána organistu Lukáša Piša, tých starších. A pondelok po pondelku sme sa schádzali a naučili sme sa. A musím povedať, že tí starí ľudia, čo
vedeli, bolo to najkrajšie a to sa mu aj najviac páčilo. Teraz sa pokúsim zaspievať pesničky, ktoré mi spievala moja mama. Štyri nôcky nespala som, bažaličku trhala som v tej našej zahrade štepnici. Prišli ku mne tria švarní mládenci. Jeden nižší, druhý vyšší, tretí bol môj najmilejší. Chytil ma za ručku, čo robíš? Trhám bažaličku, však vidíš. Ktože ťa to milý učil, aby si ma za ručku chytil? Sama z mama milá učila, sama z mi ručičku chytila. Frajer vočka moja, sedem bohov, k tebe čiž mi som si zodral, čo som chodil k tebe. Stará kamenná cestička, tu ťa ja púšťam pesnička. Hovorí sa v jednej básni o slovenskej ľudovej piesni. Starými cestičkami musela jeseň prejsť v živote slovenského ľudu a predsa sa zachovala, našla svoje miesto v srdciach ľudí, ktorí ju dnes zachovávajú, spievajú a prenášajú pre ďalšie generácie. Na Košovskej veži 9 vienkov leží, môj bude 10. Nedám si ho vziať, môj bude 10. Nedám si ho vziať. Mala som frajerov 77 pri mojom sobáši. Zostal mi len jeden pri mojom sobáši. Zostal mi len jeden. Horička zelená, dala by ťa zlátiť, keby sa mi chcela. Slobodienka vrátiť, keby sa mi chcela. Slobodienka vrátiť. Košovskí rodáci zachovávajú a rozdávajú košovské piesne a zvyky i iných obciach okresu. Spomeniem Anu Gajdošovú, Mokrú, so svojimi dcerami vo folklórnom súbore Sebedražianka, kde bola vedúcou súboru. Mám ja jednu zahradečku, trním hradená. Tej zahradke je rozmajrý, bielý kvietok. Radosti i žiale, smútok i bolesť vkladal náš košovský ľud v časoch najťažších do piesní. V nej akoby hľadal východisko potešenie z odjak živa. Dnes i ľudová pieseň, zvyky sú jedným z dokumentov o radosti i starostiach prostého človeka v minulosti. Čas tejto bohatej klenotnice so zvykmi, obyčajmi je súčasťou tohto DVD dokumentu. Videli ste a počuli ste ich melódie, zaznievajúce čarovným tónom, čo dokázali pretrvať roky.
zamyslíme sa nad ich poslaním, našej prítomnosti a tak môžeme posúdiť, ako sa zachovali v ich nositeľoch od tých najmladších až po tých, čo na sklonku svojho života s radosťou predstavujú sa, aby vám pripomenuli radosti detstva. Nuž nech naše ľudové piesne, zvyky ozývajú sa Košovskou dolinou a nachádzajú nových a nových pokračovateľov v košovských piesniach a tradíciách. Poďakovanie patrí Jánovi Zabojníkovi, ktorý veľmi rád a ochotne poskytol zo svojho rodinného archívu množstvo dokumentov, pretože jeho otec Ján Zabojník z Veľkej Lehotky dlhé roky spolupracoval a bol veľkým priateľom folklórnej skupiny Košovan, hlavne s Lukáčom Píšom a Annou Michaličkovou. Povedal, citujem, prajem všetkým folkloristom, spevákom, muzikantom, aby nadiaľaj zachovávali naše originálne zvyky, piesne, tance pre ďalšie generácie a som veľmi rád, že aj ja som mohol prispieť k spracovaniu spomienok súboru Košovan. Ján Zábojník. Vyočí čierne očička, pre nás ma bolí hlavička, pre vás ma bolí každý deň, vykradnete môj sladký sen. A keď aj usnem na chvíľu, utíši myseľ strápenú, vy ma len hneď zobudíte a na mňa clivo hľadíte. Vy oči čierne, čo chcete, čo na mňa clivo hľadíte. A či aj vás dačo bolí, a či plačete mne kvôli. A či to má trvať dlho, myseľ nezradí žiadného. Myseľ nezradí žiadného, to srdco miluje vrelo.